Ale teda musím povedať, že aj tu ti to veľmi pristalo, že tuto to bolo fajn. Samozrejme. Ako ti je teraz tebe na tom mieste? Veľmi dobre, cítim sa tu super. Naozaj ďakujem, všetci ste veľmi príjemní. Až na ten začiatok spomením ešte raz. Ono sa Fero v podstate presadil teraz v showbiznise. Áno, sa presadil. Jediná pozícia, ktorú v tomto štúdiu ešte neobsadil, ja je tvoje miesto, Vlado. Áno, takže pozor, Vládko. Aj do kompáču by som si mohol, samozrejme, ale toto je lákavejšie, Vládi. Koľko rokov to robíš? Ešte som opýtaj, koľko mám kíl. To si sa už môžem napýtať potom. Vlado, ďalšia epizóda v parochni, už si ho predstavím, no. Dojde. A tie šatky by si mi mohol požičať, tie modré bodkované. Ktoré, tie boli pekné. Tie, mi... tie mám ja, tie mám teraz ja. Požičal som sa, ako takto vyzerá. Na nepožičal tým, no. Chlpy na nohy. Počúvajte, neuveríte mi, nás čakajú hostia. Ale, aby som takto ešte chcel pokecať, akože...